Nespravodlivý trest pre jej syna. Udeľujem vám 20 rokov odňatia slobody. Vravíte 20 rokov? Presne tak. Ju dohnal. Počuli sme vás. A on teraz strávi život vo väzení a vám je to... K zúfalému riešeniu. Zabila klienta, zranila právnika, vzala rukojemníčku a odišla v jeho aute. Sú tri dôvody, prečo brať rukojemníkov. Poďme zistiť, čo presne chce Denis Tysonová. Najhľadanejší. V útorok o 22:30 na Jojke.